fabrika. Prišla tá krásna chvíľa, keď matka dieťa porodila. Vietor objal všetkých chmári, zostal úplne do stvári. Spí, dieťatko, spí. Thank you.
chorom ako vlastnému. Naši drahí milí, želáme vám zdravie, šťastie, veľa kľudu. Vy ste láske dlho medzi nami žili. Je nám stromček jarací, už sme všetci zvedali, či je ten stromček a čo je v ňom. Cintilingy, bom. Či je ten stromček a čo je v ňom. Cintilingy, cintilingy, bom. Vianoce
konenie, zima jest tu zaś. Roniczki, roniczki, kto wam dał ten głaz? Ježiško, Mariški a či Mikuláš. Roničky, roničky, prinášajú smiech. Piesne naše mamičky, Vianoce a smiech. Ďalšia radosť, ktorá sprevádza Ježiškov príchod na svet, nech je priamo jeho života našich srdciach, teraz i nastávajúcom roku. Šťastie, zdravie, pokoj, svätý vinčujeme vám. Najskôr zaznú oteckovi a potom aj nám. Ďalej, kak vám ideme, novinu vám nesieme. Čo sa stalo, prihodilo v meste Betlehem. Narodilo sa dieťa, aby ste mu niečo dali, však ja mu to dám. Chlebíka on nechce brať, bo ho na prvý lámať. Radšej hebrík, ale to dva načia mu poslávať. Chlebíka on nechce brať, bo ho na prvý lámať. Radšej hebrík, ale to dva načia mu poslávať. Ďakujem.